Prichádza pán Stanislav Párnický. Dobrý večer. Ďakujeme, že ste si našli čas ešte takto neskoro. Toto je aj váš mikrofón. Dobrý večer. Tak, kategórie, ktoré boli uvádzané, herec, herečka, sú výkladnou skriňou televíznej tvorby, ale nielen televíznej, ale aj filmovej, aj divadelnej, takže som rád, že sa môžem zúčastniť a uviesť do života ďalšiu z hviezd jedného roka. Pretože ide o hviezdu, ktorú volia diváci a ktorá neskôr sa môže stať takou hviezdou, ako sa tu nedávno prezentoval pán Juraj Kukura. Čiže osobnosťou. Pripomeňme si ešte raz nominovaných pánov. V kategórii Herec roka sú nominovaní Ján Jackuliak, Lukáš Latinák, Tomáš Maštalír. Ťažko si vybrať, pán Párnický, ťažko. Tak. A vy by ste si vedeli vybrať asi, že? Ja si myslím, že toto vyberali diváci a divácka voľba je veľmi dôležitá, lebo obľuba diváka vytvára isté zrkadlo pre každého umelca. Tým vyvoleným pre rok 2013 je Lukáš Latinák. Toto je herec roka, Lukáš Latinák. Ďakujem, Stanko. Ďakujem všetkým, čo mi posielali hlasy. Strašne som sa rozklepal teraz. Už sme tak pomaly prispali, lebo už sme vydýchali, čo tu bolo. Už tie ventilátory s tými dievčatami tiež nepomáhajú. Takže ďakujem veľmi pekne za tento večer. Ďakujem všetkým divákom, ktorí si našli čas, poslali hlasy. A ďakujem, že som nejak, neviem čím, za ten rok vzbudil v nich sympatie a odhodlali sa poslať hlas práve mne. Pozdravujem Janka Jackuliaka, ktorému som držal palce, a aj Tomáša takisto, pretože mám pocit, že herectvo niekedy, hlavne v tom divadle, je kolektívny šport a nie je úplne individuálny. Aby to celé fungovalo, aby to mohlo fungovať, aby sme sa mohli tešiť zo spoločných diel, aj filmových a televíznych, tak tam musia byť zapojení viacerí a všetko to musí nejak do seba zapadať. Žena. Manželka. Adela mi naznačuje, že žena. Áno, je tu so mnou aj moja žena. Ona mi pripravuje tieto prejavy. Zabudla na seba. Chcem sa poďakovať samozrejme hlavne mojej Aničke. To je ona? Pretože je tiež moja Anička, moja manželka, ktorá je tiež medzi tými ženami čakateľkami, ktoré nás čakajú, kým sa vrátime z práce. Gratulujem všetkým oceneným dnes večer.
No a vážení diváci zvolili nás. Dajme si pozor na to, čo si zvolí národ o týždeň. Som bol prekvapený, že nikto túto tému... Vy ste to naznačili. Mali sme zakázané. No a pretože nech si zvolíme čokoľvek a budeme mať akékoľvek plány, tak aj tak sa naše oči budú pozerať na... V divadle Astorke totiž skúšame teraz hru Láska na Kryme. Takže keď Mrožek písal túto hru, určite netušil, ako to na tom Kryme dopadne. My netušíme, ako dopadne naša premiéra Lásky na Kryme, ale držme všetci palce tým, čo tam sú, pretože potom už budeme môcť mať plány akékoľvek, keď nezvíťazí láska. Takže make love, not war! Lukáš Latinák, herec roka. Ďakujeme, pán Stanislav Párnický, za odovzdanie ceny. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne.